Každý, kto má deti alebo sa proste pohybuje okolo nich, pozná ten nekonečný vír energie. Áno, Skáču z gauča, lezú po nábytku, behajú v kruhoch. ako by testovali fyzikálne zákony. Presne. A potom ich posedíme do školskej lavice a povieme: seď a sústreď sa. To je presne ten kontrast. A práve na tento rozpor narazil jeden veľmi zaujímavý materiál, ktorý sa mi dostal do rúk. A to je... Je to e-book od gymnastického klubu. Volá sa 7 benefitov, prečo gymnastika patrí medzi najvhodnejšie športy pre vaše deti. OK, takže marketingový materiál. Na prvý pohľad áno, ale keď som sa do neho začítala, fakt ma prekvapilo, ako ambiciozne to spájajú. Kotrmelce s lepšími známkami v škole a psychickou odolnosťou. Tak to znie odvážne. Presne. Tak sa na tie ich argumenty dnes pozrieme trochu zblízka a zistíme, čo je za tým. Dobre, to je dobrý východiskový bod, musíme si uvedomiť, že zdrojom je materiál od komerčného subjektu, takže jeho cieľom je samozrejme presvedčiť. Jasné. Ale to neznamená, že tie argumenty nemôžu byť platné. To, čo je na tom fascinujúce, je, ako presne cieli na obavy moderného rodiča. To je pravda. Už to nie je len o tom, že dieťa bude ohybné a naučí sa peknú zostavu. Mhm. Ten materiál hovorí o riešení problémov so sedavým životným štýlom, o budovaní disciplíny, o zvládaní stresu. A dokonca aj o konkrétnych zdravotných témach však. Presne tak. V podstate tvrdí, že gymnastika nie je len šport, ale akýsi, komplexný vývojový nástroj. Tak sa poďme pozrieť, nakoľko sú tieto tvrdenia podložené. Poďme na to. Dobre, tak poďme to teda rozbaliť. Začneme tým najzrejmejším fyzickým rozvojom. Áno. E-book samozrejme zdôrazňuje, že je to ideálna kompenzácia k tým hodinám stráveným sedením. To je logické. A hovorí sa tam o posilňovaní chrbtových svalov a hlbokého stabilizačného systému, čo má zlepšiť drženie tela. Ten kor? Ale nie je to len o sile. No, nie. Ten dokument kladie obrovský dôraz aj na flexibilitu. Presne. Je to len o tom, aby deti dokázali spraviť šnúru, alebo to má nejaký hĺbší význam pre ich vývoj. A to je presne tá otázka. Podľa tohto materiálu nejde o ohybnosť pre ohybnosť samotnú. Aha, Spojenie sily a flexibility tu prezentujú ako taký základný kameň pre niečo oveľa dôležitejšie. a to je? Koordinačné schopnosti. A tu sa ten dokument stáva prekvapivo, ale fakt detailným. Vážne? Áno, rozoberá tzv. Senzitívne obdobia. Senzitívne obdobia? To znie odborne. Je to v podstate vývojové okno. Čas, kedy je detský mozog a telo najviac pripravené učiť sa konkrétne pohybové zručnosti. Trochu ako z jazyky. Rozumiem. Aj tie sa učíme najľahšie v určitom veku. Presne tak. A aké sú to teda obdobia pre pohyb? Napríklad spomína niečo, čo mu hovoria kinesteticko-diferenciačná schopnosť. To je teda názov. Čo to znamená? Znie to zložito, ale v podstate je to ten 6. zmysel pre vlastné telo. Aha, Je to schopnosť dieťaťa presne vedieť, ako silno má kopnúť do lopty, alebo s akou preslosťou položiť nohu na kladinu bez toho, aby sa na ňu muselo pozerať. chápem. A kedy je na to ten správny čas? A e-book tvrdí, že to okno je najviac otvorené medzi 6. a 9. rokom. To znie logicky, ale nemôže to byť aj trochu náhoda? Každý šport pre deti predsa nejako cieli na túto vekovú skupinu. Dobrá otázka. Je v tom e-booku niečo, čo dokazuje, že práve gymnastika to robí cielenejšie ako, povedzme, atletika alebo plávanie? Tvrdí, že áno. A to práve vďaka komplexnosti a rozmanitosti pohybov. Čiže nejde o opakovanie jedného pohybu. Presne. Kým v príbehu sa opakuje jeden vzorec, v gymnastike musí dieťa neustále meniť polohu tela v priestore. A idú ďalej. Počúvam. Je tu rovnováha, ktorá má ideálne obdobie rozvoja už od 3 do 10 rokov. Takže oveľa skôr. Áno, rytmická a reakčná schopnosť tie majú vrchol medzi 8. a 11. rokom. A nakoniec priestorová orientácia. Čiže vedieť, kde je hora a kde dole, keď letím vzduchom. Presne tak. Tá sa najlepšie rozvíja medzi 9. a 14. rokom. Argumentom je, že gymnastika ako jediný šport systematicky pokrýva všetky tieto schopnosti. A presne v tých správnych obdobiach. Presne tak. A tu sa dostávame k bodu, ktorý ma zaujal. Autori idú ešte ďalej a gymnastiku prezentujú takmer ako, liek na civilizačné choroby detí. To je silné tvrdenie. Vymenúvajú 4 oblasti: obezita, zlé držanie tela, slabá flexibilita a riziko kardiovaskulárnych ochorení. A aby to nevyznelo len ako marketing, pri každom bode sa odvolávajú na konkrétne štúdie. Áno, a toto je dôležitý moment. To odlišuje tento materiál od bežného letáku. V čom presne? Pri obezite napríklad citujú prácu W.B. Stronga.
Nie je to len nejaká okrajová štúdia, ide o rozsiahly výskum, ktorý ukázal, že štrukturovaná aktivita v detstve nie je len o pálení kalórií. Ale? Ona reálne nastavuje metabolizmus na zdravšie fungovanie v dospelosti. Takže ten argument má celkom solidný vedecký základ. Presne. A podobne pri držení tela sa odvolávajú na prácu M. Grabaru. A pri flexibilite na D.G. Behma. Nie sú to len prázdne tvrdenia. Dobre, to je celkový pohľad, ale venujú sa aj jednému veľmi špecifickému problému. Plochým nohám. Áno. To je téma, ktorú rieši snáď každý druhý rodič na detskom ihrisku. Presne. A tu je ich argumentácia veľmi priamočiara a elegantná. Ako to vysvetľujú? Dokument definuje plochonožie ako stav, kde je klemba znížená, čo neskôr môže spôsobovať bolesti. A tvrdí, že gymnastika je jedným z mála športov, ktoré sú prospešné. A prečo? Dôvod? Cvičí sa na boso. Aha. Ten neustálý bosý pohyb po rôznych povrchoch, žinenkách, kladine, odpružnenej podlaže nutí svaly na chodidle aktívne pracovať a tým prirodzene posilňuje klembu. Takže vlastne neustála stimulácia. Presne. A podľa materiálu dokonca túto tému konzultovali s odborníkom nejakým Cabou Cultým, aby si to tvrdenie overili. To znie logicky. Cvičiť na boso. Ale naozaj to stačí? Nemôže to byť trochu zjednodušené? Určite. Čo by na to povedal ortopéd? Stačí dieťa s plochými nohami poslať na gymnastiku a je po probléme? To je správna otázka. Samozrejme, e-book to prezentuje ako významný benefit, nie ako zaručený liek na vážne diagnózy. Čiže nenahrádza lekára. V žiadnom prípade. Ale pointa je v prevencii a podpore liečby. Kým v teniskách je noha pasívna, tu musí aktívne pracovať. Je to princíp, ktorý odporúčajú aj fyzioterapeuty, nie? Chodiť bosý po tráve, po kamienkoch. Presne. A telocvičňa v tomto prípade ponúka bezpečné a rozmanité prostredie, kde sa tento princíp aplikuje systematicky. Je to jeden dielik skladačky, ale podľa tohto zdroja veľmi dôležitý. Takže telo máme jasné. Sila, flexibilita, koordinácia, dokonca aj správny vývoj chodidiel. Ale mňa na tom materiáli zaujal ešte odvážnejší argument, že to, čo sa dieťa naučí na kladine, si so sebou prinesie aj na hodinu matematiky. Áno, to je ten mentálny presah. Priznám sa, to znie takmer príliš dobre na to, aby to bola pravda. Ako to spájajú? Ten mostík, ktorý stavajú, je sústredenie. Sústredenie. Argumentujú, že naučiť sa komplexný gymnastický prvok si vyžaduje absolútnu mentálnu prítomnosť. To určite áno. Dieťa musí vnímať slova trénera, pozíciu každej končatiny, kontrolovať silu, dýchanie. Je to v podstate intenzívny tréning pozornosti. A ten sa potom prenesie inam? Predstava je taká, že mozog, ktorý sa naučí takto fokusovať na zložitý pohyb, dokáže túto schopnosť preniesť aj na riešenie slovnej úlohy alebo na udržanie pozornosti v škole. To je zaujímavé, lebo veľa ľudí si predstavuje šport skôr ako zdroj stresu. Súťaže, tlak na výkon. Presne. Ako presne argumentuje tento materiál, že gymnastika ten stres naopak odbúrava? Rozlišuje medzi dvoma druhmi stresu. Ten negatívny, deštruktívny a potom eustres. Pozitívny stres. Áno, ten, ktorý nás motivuje k výkonu. Gymnastika podľa tohto materiálu učí deti pracovať práve s týmto pozitívnym stresom v kontrolovanom prostredí. Ako? Učia sa zvládať neúspech. Pád z kladiny nie je tragédia, je to informácia. Postavia sa a skúsia to znova. 100-krát. A táto skúsenosť buduje psychickú odolnosť. Keď potom príde stres v škole, napríklad pred písomkou, dieťa už má v sebe zakódované, že aj keď niečo nevíde na prvýkrát, svet sa nezrúti. Je to o budovaní reziliencie. Presne tak. A okrem toho individuálneho nastavenia, deti sa v telocvični pohybujú v kolektíve. Čo sociálne zručnosti? Tu sa opäť odvolávajú na výskum, konkrétne na štúdiu od Ailsmitha, ktorá potvrdzuje, že športové prostredie podporuje spoluprácu a komunikáciu. Hoci je gymnastika skôr individuálny šport. Na prvý pohľad áno, ale tréningy sú v skupine. Deti sa pozbudzujú, radia si, učia sa čakať, kým na ne príde rad. Rešpektovať trénera. Takže tréner je kľúčový. Absolútne. Je to vzor. A na budovaní sebadôvery sa vraj pracuje systematicky. Stanovujú sa malé, dosiahnuteľné ciele. Dnes kotúľ, o mesiac stojka s oporou. A každý malý úspech sa oslávi. A to postupne buduje vieru vo vlastné schopnosti. Dobre, ale poďme k tej najväčšej obave. Tej, ktorá asi mnohým napadne ako prvá, keď sa povie gymnastika. Bezpečnosť. Presne. Predstava dieťaťa, ktoré robí salto alebo sa točí na hrazde, môže byť pre rodiča desivá. Rieši tento materiál strach zo zranení? Venuje sa mu celkom obsiahlo, čo je správne. A čo hovoria? Opisuje moderné telocvične ako veľmi bezpečné prostredie. Mäkké dopadové plochy, odprúžené podlahy, penové jamy. Tam, kam môžu bezpečne padať.
Áno, ale kľúčový je pruchy postupnosti. Nikto nezačne hneď s saltom. To je jasné. Stroj zdôrazňuje, že sa začína úplnými základmi. Spevňovacie cvičenia, správne pády, jednoduché kotúle. Až keď je jeden krok 100% zvládnutý, ide sa ďalej. Tým sa to riziko minimalizuje, no nie. Presne tak. Uvádzajú tam aj konkrétny príklad z praxe, že v ich klube pracujú v skupinách po maximálne 7 detí. Áno, čo je naozaj málo. To znie ideálne, ale zároveň si hovorím, poďme byť realisti, to musí byť aj poriadne drahé. Nerieši ten e-book nejako otázku dostupnosti, pretože takýto individuálny prístup je skvelý, ale nemusí byť pre každého. To je veľmi dôležitá pripomienka a e-book pochopiteľne túto stránku veci nerieši. Jeho cieľom je prezentovať ideál. Presne tak. To, že malá skupina umožňuje trénerovi venovať sa každému dieťaťu individuálne a dbať na techniku a bezpečnosť, je neodškriepiteľný fakt. Je to prémiový prístup. Ale ten princíp je univerzálny. Áno, kvalita a bezpečnosť sú priamo úmerné pozornosti, ktorú tréner môže dieťaťu venovať. Či je to v skupine so 7 deťmi alebo s 15, rodič by sa mal vždy zaujímať o ten kľúč tréner dieťa. Či má tréner reálnu kapacitu ustrážiť všetkých? Presne. A ten ľudský faktor je asi rozhodujúci. Spomínali tam nejaký konkrétny príklad, ako to funguje v praxi? Áno, a je to pekná ilustrácia. V materiáli je referencia od matky, Moniky Z, ktorá opisuje, ako sa jej dcera bála prejsť na veľkú, vysokú kladinu. Aha. A píše, že trénerka Linda je úžasná. Jej priateľský a povzbudzujúci prístup dcerke pomohol prekonať obavy. Takže nejde len o vybavenie. Presne. Môžete mať najmodernejšie penové jamy na svete, ale ak tam nie je tréner, ktorý dokáže dieťaťu dodať odvahu a pocit bezpečia, tak je to zbytočné. Ten vzťah dôvery je absolútne kľúčový. Takže ak si to celé zhrnieme, tento materiál predstavuje gymnastiku nie ako bežný krúžok po škole, ale ako veľmi premyslený systém rozvoja. Presne. Argumentuje, že dokáže riešiť konkrétne problémy dnešných detí, od fyzických ako ploché nohy, až po mentálne ako slabé sústredenie. A emocionálne ako nízke sebavedomie. Po našom rozhovore mám pocit, že aj keď je to propagačný materiál, mnohé z tých argumentov stoja na pevných základoch. Nie je to len o športe. Vôbec nie. Je to o budovanie akejsi pohybovej gramotnosti a psychickej odolnosti. Presne tak. Vytvára to obraz gymnastiky ako základného stavebného kameňa. A to ma privádza k záverečnej myšlienke. Sem s ňou. E-book na konci spomína, že gymnastika je skvelý doplnkový šport k hokeju, futbalu, tenisu, tancom. Jasné, lebo sila, flexibilita a koordinácia sa zlídu všade. Presne. Takže možno otázka, ktorú by si mal rodič klásť, neznie, či je gymnastika ten jeden správny a finálny šport pre jeho dieťa. Ale skôr... Možno by sme sa mali zamyslieť nad tým, či gymnastika nie je v skutočnosti základným pohybovým jazykom. Pohybovým jazykom, to sa mi páči. Jazykom, ktorý, keď sa dieťa naučí v správnom veku, umožní mu neskôr s ľahkosťou a istotou vyniknúť v akomkoľvek inom športe. Alebo aj keď nebude športovať. Alebo, a to je možno ešte dôležitejšie, mu jednoducho dá lepšiu kontrolu nad vlastným telom a sebadôveru na celý život. Bez ohľadu na to, či z neho bude vrcholový športovec alebo nie. A to je myšlienka, ktorá ďaleko presahuje akýkoľvek marketing. Presne tak.